príbeh. Polícia sa zdegeneruje a zistí, že... Sherlock Holmes. Zistí, toto keď budete počúvať, vy budete v piči z toho. Proste zistí, že niekto vykradol banku, tak idú na autách po ňom a spustia alarm tiež na ľudia. Alarm, ale šifrujú stolíkov. A zase To je horší vtip, jak... Počúvaj, tiško, Ujko odbeží do tenkej uličky, vieš, tak autami sa tam nedá ísť, tak vystúpia muži a on, Ujko beží s peniazmi. Ten 22-ročný muž, čo vykradol banku, beží. Policajti za ním. Ale on beží. Policajti za ním. Policajti ho dobehnú, dajú mu puta, že si v piči. Dajú ho do väzenia, ale týpek sa nezdá, peniaze mu zoberú a povie si, že... On mal predtým ženu vlastne. Tá žena, ktorú mal rád. ona si ho zobrala iba preto, Už to skončí! tiško, ona si ho zobrala iba preto, lebo ona proste bola v Amerike a chcela byť na Slovensku a nemala občianstvo, tak sa vydala s ním a zostala občianstvo. Zelenú kartu sa to volá inak. Pomoc! Sme asi v strede príbehu. A proste on je vo väzení, chytia ho polícia za tú vykradnutie banky, nie? Hodný karimatku, tam je proti Lenže on zavolá svojej žene a vravie, že prosím ťa, dones mi svojim vrožku. zadkom. Predstavte si, že ste nafajčení a dívate sa na Joža. Proste, on zavolá svojej Presne žene. toto je to. On zavolá svojej žene. On ju miluje, proste, on ju ľúbi. A zavolá jej, že dones mi vrožku pilník, lebo ja sa nemôžem dostať z väzenia. Z chleba nemôžem povedať. Lebo v chleba nie, Chod do piče s tvojim príbehom, daj mi tú gitaru, dáme to. Ticho! Lebo chleba čekujú, oni ho vždy otvoria, až tam nie je niečo. Ale vrožku mu dá pilník, nie? A chlapec si všimne, no to je muž 22 ročný. Si vlastne všimne, že každých 18 minút dobieha okolo celý stráž, takže 18 minút má na Ja som bol pilník. každý 16. Tak jednu noc pili. Mraže. Pilníkom. To je ťažký. Pilníkom. Gitarová hra. Asi 2 mesiace v kuse a prepili jednu mrež. Lenže on strašne posiloval, on je strašne hrubý, takže musí prepiť ešte ďalšie 2 mreže. Takže ďalšie 2 mesiace plus 2 mesiace, to sú 4 mesiace, dokopy 6 mesiacov. Pili tie mreže, až nakoniec 3 padnú. Dostane sa von, lenže zistí, že ešte hlavné dvere od väznice... On tak ťa zastavil, to si strašne vieš, že to je odpilované. Počúvaj, on to vazelinou vždycky zatrel, čiernou, ale si to nikdy nešlo. Čo zatrel? No to je prepilené, lenže vazelínu to už neviem odkiaľ zohnal, lebo to mi nepovedal. Ale zohnal ju. A... No, prepilil to, nie? Ale potom zistil, že ešte musí hlavné dvere, tak sa rýchlo vrátil zase do celí, prelezol, vrátil späť tyče, nie? A rozmýšľal, ako sa dostane do celí. A prišiel mu na